Panel 4 pokračuje v prezentácii činnosti partizánskej brigády Jana Žižku od septembra do novembra 1944 a sú v ňom umiestnené vecné exponáty. Prezentuje boje a diverzné akcie brigády na severe v oblasti Zliechova, na západe v oblasti Mníchova, Lehota, Trenčanske Teplice, kde partizáni bránili prechodu nemeckých jednotiek pri ich presunoch na pomoc útočiacim nemeckým vojskám proti oslobodenému povstaleckému územiu. Najväčší boj bol 4. októbra 1944 pri Letnom Majeri nedaleko Motešíc. V boji o Motešickú cestu padlo 10 partizánov a 17 bolo ranených. Fašisti mali oveľa väčšie straty. Na bojisku zanechali len pri Letnom Majeri 6 nákladných a 1 osobné auto, množstvo výstroja a výzbroje, muníciu a iný materiál. Partizáni získali koncom októbra v Motešickom kaštieli archív prezidenta Slovenského štátu Jozefa Tisu. Dokumenty z neho, ktoré dokladovali jeho vedomosti o likvidácii Židov v koncentračných táboroch, boli použité v súdnom procese proti nemu v roku 1947. Sú tu opísané aj ďalšie boje a fašistické represálie v podhorských obciach. Nedostatok zbraní, munície a liekov čiastočne pomohla riešiť aj ich doprava lietadlom 19. novembra 1944, keď bolo zhodených 16 vriec s cenným obsahom pri Kšinnej. Fotografie dokumentujú pohreb sovietskeho partizána Suchotina 6. októbra 1944 v Trebichave. Opravu vlakovej trate pri Mníchovej Lehote po diverznej akcii, hlásenie o plnení bojových úloh, rôzne dokumenty zo života partizánov, napríklad hlásenie o partizánskej svadbe, ale aj ukážku dôvtipu partizánov, ktorí vymysleli partizánske dielo. Časť vecných exponátov obsahuje uniformu vojaka Slovenskej armády, parašutistickú uniformu komisára Kaščáka, samopal Špagín, rôzne súčasti výzbroje a výstroje vojakov, náboje, vyznamenania, partizánsky odznak, osvedčenie o účasti v protifašistickom odboji podľa zákona číslo 255/1946 zbierky, ktoré darovali členovia Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov. Koniec panelu.